zdravie. Čau, dobré ráno. Dobré ránko, vítaj medzi nami. Dnes riešime okrem iného lásku. Vieš, a tak si nám napadol, lebo ty si jeden z tých slovenských lamačov ženských srdc, vieš, hereckých. Narážame aj na skutočnosť, že naozaj, napríklad aj teraz v oteckoch, si tak nejak akože vo vzťahu, ktorý nie je možno úplne najharmonickejší a tvoja partnerka Mary tam rieši niekoho ďalšieho, vieš, že je to celé také samotané. V tomto prípade ja som na tej opačnej strane. Áno, ty si vlastne ja nie ten... som vlastne ten lámač, ja som práve ten zlomený. Ty si ten zlomený, áno. Zlomený. Tak zlomil si predtým. Zlomený, hej, zloduch. Tak to ja nejako vnímam ešte, tam. Ja sa to, vieš, lebo to je vždy tak, že, tak že máš hrať zase, že niekoho, kto robí zle, hej. Mm-hmm. Ale zase tam musíš hľadať, že prečo to robí to zle, lebo vždy musíš hľadať to dobré v ľuďoch a špeciálne v tých zlých, lebo potrebuješ nejaký kontrast. Ying a yang, presne tak. Čiže vlastne otázka je, že kto robí zle? Ten, kto nabúrava ten vzťah, alebo ten, kto sa ho snaží všetkými prostriedkami zachrániť. Mm-hmm. Ja viem, že to už je trošku akože ďaleko za rozmýšľaním asi človeka, ktorý si zapne o 6. televíziu, ale človek, ktorý dostane scenár, mm-hmm, musí na ňom pracovať zodpovedne, profesionálne a vyťažiť z neho maximum. A dobre, myslím si, že divák to potom spätne zase ocení. Mm-hmm. Aj keď to vníma, že je to síce akože zlý človek, ale je tam tá dráma a je to poctivé. Toto je ale inak zaujímavé. Teraz si otvoril takú celkom zaujímavú tému, ktorú sme možno nechceli až tak úplne riešiť, ale nedá mi. Ale poďme ju riešiť, ideme, mne sa to tiež páči. Že v podstate akože ty ako herec, čo je veľmi vzácne, mám taký pocit, lebo niekedy sa na Slovensku trošku akože spohodlnieva, jednoducho herci hrajú to, čo im povedia, ale ty sa snažíš aj kreovať tú postavu. Že vieš, že nejakým spôsobom do toho dávaš, vieš, vybuduješ charakter tej postavy, možno nie celkom úplne v súlade so zámyslom pôvodným. Ale to je, ja si myslím, že to je taká, by mala byť akože mentálna výbava každého človeka, že keď niečo robí, tak by to mal robiť poctivo. Mňa to teda tak učili, mm-hmm, doma a zobral som si to za svoje. A nech je to čokoľvek, tak všetko treba robiť s nasadením a treba to robiť, a špeciálne keď sa tým prezentuješ pred verejnosťou, tak to treba robiť poctivo, poriadne a naplno. A je jedno, či skúšaš Annu Kareninu, alebo robíš telenovelu. Vždy, ja to tak beriem, že k tomu musím vždy pristupovať proste naplno. Sú ľudia, ktorí, samozrejme, že sa to nedá porovnávať akože v nejakom hodnotovom rebríčku, kultúrnom, ale tá práca, ja by som sám pred sebou sa zhodil, keby som to len tak zahodil a povedal si, že ja to prídem tam a len niečo odrapocem. Nie. Mm-hmm. No, pre mňa to musí byť vždy proste naplnené. Dobre, a teraz sa zase vrátim k tej pôvodnej úplne otázke, týkajúcej sa vzťahov. Ty ako postava, alebo teda ako tvorca tej postavy si myslíš, že je teraz správne za akúkoľvek cenu si udržať lásku, aj keď nefunguje ten vzťah? Za akúkoľvek cenu. To znamená, že použiť aj prostriedky, ktoré možno nie sú úplne morálne, správne a tak ďalej. Vieš čo, to je ratio versus emócie. A to je ten odveký už odkedy vznikla literatúra a možno aj príbehy kedysi dávno, niekedy možno ešte pred Kristom v starom Grécku, možno ešte skôr v starom Egypte, kedy sa bije ten rozum a cit. Čiže záleží od toho, ako to ten konkrétny človek cíti. Keď tam tá emócia je a to puto prosto stále z jednej strany funguje, tak tam bude vždy aj ten boj o tú lásku. Keď tie emócie, to rácio preváži nad tými emóciami a človek si zváži pre a proti a povie si, že asi to teda nemá význam, tak potom tam ten boj nebude. Áno, ale tá morálka tam je strašne dôležitá, na tú sa niekedy zabúda. Ale na morálku myslíš, keď už si starší. Keď si mladší, tak ani nie. Ani nie, áno. Tam to ide čisto cez srdce a je to všetko impulzívne. A potom to dopadá tak, ako to v reálnom svete niekedy dopadá. My Majo, nekončíme zďaleka, nie, pretože my sa budeme rozprávať ešte aj o tvojich iných hereckých kúskoch. Pretože iných morálkach. Iných morálkach. Si jeden zo slovenských hercov, ktorí sa objavili aj v západných produkciách, v amerických, a o tom sa budeme rozprávať. Presne tak. Pekné dobré ráno, sledujte nás. Príjemné dobré ráno, priatelia, a rozprávame sa s Marianom Mitašom. Hneď v úvode sme rozprávali o jeho postave v seriáli Oteckovia a ja som povedala, to je negatívna postava, ale Marian mi povedal, že nie, sú tam aj pozitívne stránky. Ja chcem vedieť, aké. On bojuje o tú lásku. On neváha použiť všetky prostriedky, vymýšľa úplne somariny, bláznostva, aby síce prekazil ten ich vzťah, ale preto, lebo ľúbi tú dievča, mm-hmm, že on ho chce. Čiže není negatívny, len proste chce to svoje.
Áno, uh-huh. áno, bojuje za to, čo už si raz vybojoval uh-huh. a odmieta ju prosto pustiť. Uh-huh. Tak teraz uh-huh. im hádže polená pod nohy. De facto im robí zle, ale hovorím, že ono vždy tie... V tom zlom musíš hľadať proste to dobré. Uh-huh. A to je vlastne na tom aj potom to strašidelné, že vlastne on chce, že tie jeho motívy sú pozitívne, ale vlastne robí strašne zle tým dvom, uh-huh. tým ostatným a neuvedomuje uh-huh. si to vôbec. Uh-huh. Ale ono sa hovorí, že cesta do pekla je často dláždená dobrými úmyslami. Uh-huh. Čiže jednoducho človek má pocit, že robí dobrú vec, tak. Ale v podstate ide za zlým cieľom. Dobre, poďme sa rozprávať o tej tvojej americkej anabáze a o tvojich spoluprácach a skúsenostiach s tými zahraničnými produkciami, lebo naozaj nebýva úplne štandardom, že slovenský herec sa objaví v zahraničných filmoch. Tebe sa to ako darí takýmto spôsobom sa dostávať do povedomia? Ťažké to je. Je to veľa, veľa čakania mm-hmm. a potrebuješ veľa šťastia. No, počkaj. A pomedzi to musíš sa pripravovať na to, keď to príde, samozrejme. Že musíš mať perfektné jazykové znalosti. Musíš mať veľmi veľa kontaktov, musíš sa veľa ukazovať, musíš mať perfektne pripravené nejaké portfólio, musíš mať aktuálne pekné fotky, musíš mať nejaký kvalitný showreel, musíš mať stále materiál do toho showreelu, pretože... Showreel je krátke prezentačné video, ktoré sa skladá z tvojich aktuálnych projektov, to znamená nie viac ako 3 roky starých. Mm-hmm. Väčšinou teda výhradne filmových, to znamená, že televízne projekty sa nepočítajú. Aha. Čiže seriály keď, a tak ďalej. Aj keď žijeme v dobe seriálov. No však práve. Žijeme v dobe seriálov, ale je rozdiel, je seriál a seriál. Veľa seriálov, ktoré sa na Slovensku nakrúcajú, sú pre takú ozajstnú televíziu, že sú veľmi čisto nasvietené, veľmi jasné, také štúdiové, že proste z toho srší to štúdio. V zahraničí funguje niečo ako Quality TV, čo sú seriály, ktoré potom kupujú aj lokálne televízie a tie lokálne televízie vlastne platia za ten content. Čiže ten seriál sa predá do celého sveta, to znamená, že má násobne väčšie rozpočty. Sú urobené filmovou kamerou, úplne inak vyzerajú. A nerobia sa v štúdiu. Čiže keď chceš sa snažiť o takéto produkcie, tak musíš mať v tom svojom prezentačnom videu jednoducho scény, ktoré sa na to podobajú. Mm-hmm. Vždy, keď chceš niečo robiť, tak musíš ukázať, že už také robiť vieš. Pretože toto sú naozaj akože top projekcie, teda produkcie, ktoré sú svetové a oni si nedovolia nič riskovať. Mm-hmm. Čiže musíš ukázať, že už si také robil a si v tom dobrý, čiže aby vedeli, čo oni kupujú. A keby si vymenoval také nejaké veci, na ktoré si ty fakt pyšný, alebo si rád, že si mohol byť ich súčasťou? Lebo naozaj v Prahe si veľa točil, okrem iného. Tak napríklad teraz to je film, ktorý ešte len pôjde do kín. A ten sa volá Toman. Ešte mal taký podtitul, že Rudá eminence. Je to film o jednom človeku, ktorý sa volal Toman, ale pôvodným menom bol, myslím, Zoltán Goldberger, alebo tak nejak, ale je to skutočná reálna postava, ktorú v Izraeli považujú za jedného zo zakladateľov izraelského štátu, pretože pomáhal po druhej svetovej vojne Židom z Polska, zo Slovenska, z Ukrajiny, z Ruska, z Maďarska sa dostávať cez Československo do Rakúska a do Hamburgu, odkiaľ potom cestovali do Haify. Už menej sa hovorí o tom a predpokladám, že sa aj veľmi málo vie o tom, že on si za každého jedného toho človeka pýtal bakšiš a nechal si za ňo zaplatiť. Čiže tie jeho pohnutky vlastne vôbec neboli. Dnes by sme ho označili ako prevádzača. Asi pravdepodobne áno. Asi, keď to takto opisuješ. No a ten film by sa mal dostať do kín asi niekedy, predpokladám, na jeseň tohto roku alebo niekedy na jar budúceho roku. Režiroval, produkoval Ondrej Trojan a v hlavnej úlohe je tohto Tomana hrá Jirka Machačík. Mm-hmm. Takže toto je tvoj posledný film. To je to, čo som točil vlastne naposledy. Ešte som točil teraz taký americký dokument rekonštrukciu norimberských zákonov, kde som hral už si nepovedal krstné meno, ale volal sa Lozener, to bol jeden z tvorcov norimberských zákonov. Čiže ešte, ako sa tvorili zákony. Keď sa kreovali protižidovské zákony. A
to bola rekonštrukcia udalosti vlastne do jedného amerického dokumentu a teraz ešte mám v marci, by som mal nakrúcať s Carys Van Houten, ktorú asi diváci poznajú z Game of Thrones, tam hrala tu Melisandre. Tak to bude taká Česko-Slovensko, ešte asi aj internacionálna produkcia, že tam bude asi viac produkcií zapojených, keďže tam je táto holandská herečka. Na to sa veľmi teším, pretože tu som mal v Game of Thrones veľmi rád a s ňou budem mať jednu takú veľkú scénu, kde ju budem vypočúvať. Opäť tam budem zlý, prepáč Lenka. Opäť tam budem hrať Števáka. Mnohí herci hovoria, že Ježiš, ja chcem hrať zlú postavu, lebo sa tam môžem realizovať. Vždy tak, chcem byť také. Ale ešte, Marian, je v tom taký špecifický, že ty, keď hráš toho zlého, tak tebe aj to na tej tvári je strašne vidieť, že si zlý. Ale keď hráš dobrého, tak zrazu ti tá tvár tak nejako... Viacej sa vyspí a hneď je to vyťahnuté. Začne ti to tak bobtne, tak veselo, vieš? Takže vôbec sa aj 2,5 hodiny áno, za vysielanie. Ak sa vám Majo páči v Oteckoch, tak určite ho budete ľúbiť aj napríklad v pripravovanom a čoskoro objavenom sa na obrazovkách televízie Markíza seriály. Tam si pozitívny? Milenky. Tam bude pozitívny, výborne. Ďakujeme vám pekne a pri láske zostaneme